Na rade sú správy v slovenskom jazyku, vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s cyperským ministrom obrany Savasom Angelidisom, ktorý povedal, že Cyprus podporuje suverénnu a územnú integritu našej krajiny. Dvaja spolubesedníci sa zhodli, že dobré politické vzťahy sú základom rôznorodej spolupráce, do ktorej patrí aj oblasť obrany. Minister Angelidis počiarkol, že jeho krajina rešpektuje angažovanie príslušníkov vojska Srbska v misii Spojených národov na Cypre. Ministerstvo baníctva a energetiky vyzvalo mestá a obce v Srbsku, aby sa uchádzali o prostriedky z rozpočtového fondu na zveľadenie energetickej účinnosti. Budú sa financovať projekty zveľadenia tzv. Termického obalu, termotechnických systémov v budovách, tiež inštalovanie solárnych kolektorov a nových systémov na ústrednú teplú vodu, ako aj modernizácia verejného osvetlenia, uvádza sa vo verejnej výzve. Delegácia pokrajinskej vlády v čele s námestníkom pokrajinského tajomníka pre regionálny rozvoj Nebojšom Drakuličom sa nachádza na dvojdňovej návšteve japonskej prefektúry Saga. Rokovali s generálnym riaditeľom Nanarim Takashim a riaditeľkou divízie pre medzinárodné úkony tohto japonského regiónu Miyuki Matsimurovou. Témou rozhovorov boli možnosti zavedenia medziregionálnej spolupráce medzi Vojvodinou a Sagou, najmä v hospodárskom a ekonomickom úseku, tiež v oblasti vzdelávania, kultúry, turizmu a v rozvoji poľnohospodárstva. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici počas trojdňovej kontroly bicyklistov a peších chodcov zaznamenali 135 prípadov porušenia dopravných predpisov pri jazde na bicykli a 31 prípadov porušenia predpisov sa týkalo chodcov. Najčastejšie išlo o jazdu na bicykli pod vplyvom alkoholu či bez osvetlenia počas jazdy v noci, ďalej pohyb chodcov v noci na ceste bez chodníka mimo obce bez reflexnej vesty alebo prechod cez ulicu mimo vyznačeného prechodu pre chodcov. Jedná sa o vážne dopravné priestupky, ktoré sú často príčinou dopravných nehôd, pri ktorých dochádza aj k strate života. Dopravná polícia bude v najbližšom čase realizovať posilnené kontroly dopravy a vyzýva všetkých účastníkov, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy. Pekné jesenné dni lokálna samospráva v staropazovskej obci využila na úpravu a rekonštrukciu cestnej infraštruktúry. V priebehu septembra bol opravený asfalt v niektorých uliciach v Starej Pazove a vykonávateľ prác Srempu Druma bol angažovaný aj v Novej Pazove. Od minulého víkendu sa z nového asfaltu môžu tešiť aj obyvatelia doteraz neasfaltovaných ulic v Golubinciach. Konkrétne ide o ulice Zory Avakumovičovej a Palanačka ulica. Z miestneho spoločenstva v Golubinciach vyhlásili, že asfaltovanie vyriešilo viac než 10-ročný problém občanov. Za posledné 2 roky bolo v staropazovskej obci vyasfaltovaných vyše 150 ulíc a cestná infraštruktúra bude v najbližšej dobe vynovená aj v Surduku a Bánovciach. Tiež sa pracuje na regionálnej ceste Stará Pazova Staré Bánovce spolu so spoločnosťou Putevi Srbie. Dnes začali práce na výstavbe novej materskej školy v Šimanovciach. Základný kameň položili predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a predseda obce Pečince Željko Trbovič. Nová škôlka bude mať rozlohu 1700 metrov štvorcových a koncom budúceho roka bude môcť prijať deti, ktoré sa nachádzajú na zozname čakateľov a samozrejme aj iné deti, ktorých rodičia pracujú v tejto časti Sriemu. Touto výstavbou sa vyrieši mnohoročný problém, pretože teraz sa materská škola nachádza v budove základnej školy na poschodí. Práce financuje pokrajinská vláda cez správu kapitálových investícií. Hodnota prvej fázy práce je vyše 66,5 milióna dinárov a celkovo je na tento projekt vyčlenených 120 miliónov dinárov. 10. oktobrové dni solidarity so staršími ľuďmi, ktoré organizuje Centrum sociálnej práce Stará Pazova, sa dnes skončili. Návštevníci mali každý útorok v októbri možnosť vychutnať si hudobný, poetický či tematický program. Ten sa skončil v klube denného pobytu hudobným večerom s názvom Rúža Rumena, v rámci ktorého vystúpili členovia staropazovského mestského chóru a bodku za mesiacom solidarity a úcty k starším dali tí najmenší z predškolskej inštitúcie Poletarac. Dnes sme boli na návštevu v dome penzistov, alebo dome pre starých. Na tú návštevu sme sa už dlhšie chystali. Vedľa ostatných tém tohto mesiaca rozprávali sme sa o starých rodičoch, o starých, ako oni prevádzajú svoje dni, keď už nejdu, keď už viacej nie sú zamestnaní.
No, tak sme sa dohodli s Centrom za sociálnu prácu a odviedli sme deti do domu penzistov, kde nás dočkali detkovia a babky, ktorí tam trávia svoj slobodný čas. Potešili sa našej návšteve, detičky im chystali nejaké darčeky, nejaké básničky, pesničky, dostali preto podlesk a čomu sa deti najviac potešili, dostali rôzne sladkosti, niektoré nachystali aj tie babičky, čo tam chodia, boli to také medovničky ozdobené, to sa im veľmi páčilo. Naše deti mali tu rôzne otázky, také najzaujímavejšie boli, že či ste chodili do škôlke, či ste mali hračky, aké ste mali hračky. Boli veľmi prekvapení, keď počuli, aké to hračky mali starí rodičia, že to lopty neboli, že mali také z handričiek len, alebo bábiky z prírodných materiálov a tak. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoča bude v novembri realizovať jesennú akciu odvozu nadrozmerného odpadu na teritóriu obce Stará Pazova. V sobotu 2. novembra pracovníci Čistoči budú odvážať veľký odpad z Novej Pazovy, Vojky a Krneševiec. Potom 9. novembra bude rovnaká akcia v Starej Pazove a Golubinciach a 16. novembra na Podunajsku. Verejnokomunálny podnik pripomína občanom, že pod rozmerným veľkým odpadom sa rozumie starý nábytok, menšie aj veľké spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne. Upozorňujeme, že tu nepatrí stavebný materiál a kamene. Vo štvrtok počasie polooblačné, ale tých oblakov bude pomerne viac ako slnka. Malo by byť sucho, no v celku chladno, denné teploty len od 8 do 13 stupňov. Slabý vietor pocítime zo severu. Ešte oslávenkyne, dnes kmeninám gratulujeme Petronelám a Simonám, zajtra Auréliám. Na dnes je to od nás všetko. Ďakujeme za vašu pozornosť. Pekný zvyšok dňa.